politike treba niekedy aj taktizovať. Presne ako vo vojne. Predstierať ústup a tým si vytvoriť priestor na nový útok. A to presne my teraz spravíme. Ak viem narátať do dvoch, tak to vychádza len na mňa. Musím odísť ja. A ty to veľmi dobre vieš. Ale ak podáš demisiu, padne celá vláda, takže ideme všetci. Ja podám demisiu len ak úžerník príjme moje podmienky. Prezident bude akceptovať výsledky volieb, koaličnú zmluvu a nového premiéra, ktorého vyberieme my. Bábková vláda? Prečo nás to nenapadlo skôr? No a ja teda zostávam? Ty si bystrý jak policajný prezident. Tak je to dôležité. Či mám začať skartovať? Tak ty fakt nechápeš, že celá táto rošáda sa robí len kvôli tebe, aby si nemusel odísť, ty idiot! Ber to pozitívne. 10 rokov si nemal poriadne voľno.